Pekný dobrý deň vám všetkým, ktorí ste sa rozhodli v tejto chvíli pozerať a samozrejme najmä počúvať náš podcast Lekár a imunita. Dnes sa pokúsime zodpovedať otázky, ktoré súvisia s tým, či môže naše oblečenie, ktoré nosíme, vplývať na naše zdravé trávenie a na náš obľúbený mikrobióm. Keď hovorím, že sa budeme rozprávať a venovať, je vám jasné, že spolu so mnou je tu samozrejme docent Lacko Kužela. Ahoj, vitaj. Ahoj. A pozvali sme si k tejto téme dizajnerku pani Moniku Babčanovú. Monika, vitajte. Ďakujem, dobrý deň. Dobrý deň. Monika, vy máte neskutočný príbeh. Ja iba tak naznačím, že ste dáma, ktorá sa venovala auditorstvu a prišiel zlom veľký a hľadali ste nový zmysel života a našli ste taký zmysel života, ktorý už ovplyvňuje veľké množstvo nielen ľudí v dedine, o ktorej budete hovoriť, ale aj nás, ktorí máme možnosť stretávať sa s vašimi nápadmi a výrobkami. Prezraďte veľmi stručne, čo ste vy za človeka. Dobrý deň, tak ďakujem za pekný úvod. Ja som asi do 30 rokov študovala auditorstvo a proste som sa vzdelávala a pracovala vo finančnom sektore. A keď som mala 32 rokov, tak prišla finančná kríza a bola som trošku už prepracovaná, takmer pred vyhorením, tak som si povedala, že si dám pauzu. A túto pauzu som myslela pôvodne, že si dám iba na 3 mesiace a pôjdem kvôli španielčine do Južnej Ameriky, sa zdokonali spoznať aj kultúru a pocestovať, akorát, že tá pauza sa predĺžila na 3 roky. A táto cesta mi nakoniec zmenila život. No, zmenila život v tom, že ste objavili takú zvláštnu vec a to je tento orech. Ja ho teraz ukážem našim divákom, poslucháčom popíšem. Je to, vyzerá to trošku ako kokosový orech v menšom, ale v podstate má takú škrupinku, ktorá je taká pichľavá, ale čo je dôležité, sú tieto orechy vo vnútri, ktoré sú ale v tejto chvíli suché, ale vy keď ste ho našli, alebo keď sa s ním narába, tak je to vlastne veľmi vzácny plod meký, volá sa Latagua. Áno. A je to rastlinná slonovina. Áno, áno. Výborné. Tak tento orech som ja objavila v Kolumbii, v Amazónii, kde som sa popri tomto cestovaní dostala. Veľmi vďačím aj juhoamerickým kamarátom, ktorí mi odporúčili túto cestu. No a domorodci tieto orechy zbierali. Ja som mala možnosť asi 2 mesiace žiť v Amazónii v jednom kmeni, Jagua, ktorý vlastne sa živí aj zbieraním týchto orechov a predáva ich ďalej na spracovanie ďalej. A ja som sa veľmi zaujímala, že na čo sú tie orechy, pretože oni sú jedlé, keď sú ešte na strome, na palme, tak sú jedlé. Je to taká hmota biela, sladká. Ale keď ich vysušíme, po 2 mesiacoch stvrdnú, takmer na taký ako kameň, a vtedy ich vieme krájať na plátky a už s ním ďalej pracovať. Čo je úplne zaujímavé, je ich chemické zloženie, sú identické slonovine zvierat. No to som sa chcel opýtať, ten názov, že slonovina, áno, čiže kvôli tomuto. Okay, ja som čakala, že sa chceš opýtať pri slovičku sú jedlé. Ale najviac sa chcem opýtať na ten kmeň. Ale tomu prídem, alebo to, akože toto sú krásne veci, ale toto dopovedz si. Je to čiže celulóza. Áno, okay. Je to 100% celulóza a je to vlastne zdraviu prospešná vláknina. Jasné. A domorodci ju jedia. Keď nezjedia všetky orechy, popadajú na zem a potom ich zbierame a sušíme na slnku a potom vlastne s nimi vieme pracovať. Hovoríte vieme, takže to ja ešte musím pokračovať. Vy ste tam v podstate dali prácu tomu kmeňu, áno, ľuďom v jednej dedine a tí dedinčania pre vás brúsia, tvoria a vlastne pripravujú a režú takéto nádherné. Ja to zoberiem, aj keď som sľúbila, že nie. Ale aspoň to materiál trošku skúsim ukázať. Áno. Vy to vlastne potom spracovávate do takýchto šperkov. Áno, áno. V podstate toto je zaujímavý materiál, z ktorého sa za prvej svetovej vojny vyrábali gombiky. Celá americká armáda vo vojne mala gombiky z tohto tvrdého materiálu, pretože ešte neboli plasty a bol to veľmi vhodný materiál, ktorý sa nelámal. On je veľmi tvrdý a pevný. Čiže oni mali z pralesu gombiky? Áno. A nemuseli tým pádom slonovinu ničiť, no, jasne, a samozrejme jasne rohovinu, áno, z ktorej sa rovnako robili gombiky. Áno. Dobre, takže dedina funguje, je po covide, načerpali ste ďalšie, by som povedala, energie. Zastavíme, a teraz ideme. A no, čo je dedina? Čo jedia? Lebo to je, ale tomu potom ja poviem. Dobre, ale čo sú jedine? Najprv dedinčania. Toto je základ. A potom si povieme. A už to prišlo. Áno, mňa sami prekvapili, pretože všetko je v podstate rastlinného pôvodu, aj ryby hlavne, ale ja keď som tam
bola prvé dni, tak sa ma spýtali, čo chcem na raňajky. A ja som, že, oni raňajkujú? Lebo sú kmene, ktoré neraňajkujú. To som sa tiež chcel opýtať. Áno, títo raňajkujú, okay. A oni v podstate si pečú také na bez oleja arepas. To sú vlastne placky z kukuričnej múky, s vodou. Aha. Sa vytvoria také placky a sa opečú na takých kameňoch. Oni majú také horúce kamene, piecky. No a potom ich sa dajú jesť na sladko alebo na slano. Oni majú za domom kakaovník a vlastne to kakao vysušia. To kakao sa vysuší a vlastne pomelie vlastne v rukách a potom z neho vyrábajú takú kvázi nutelu. Aj vlastne miešajú to s avokádom. A takisto to avokádo sa dá jesť na sladko aj na slano. A podzate... Dobre, Ne, to sú fantázie. Takto, preto hovorím fantázia, lebo naozaj sa hľadalo niečo, čo sme stratili. To znamená, vie sa, že my sme mali naše čreva osídlené takým množstvom mikrobov, ktoré už nemáme. Proste naozaj sme stratili určité druhy mikrobov z čreva, len preto, akým spôsobom žijeme. A naozaj kvôli tomu chodia veci do Amazónie a do v podstate tých kmeňov, ktoré žijú tým pôvodným spôsobom, zber, lov a tak ďalej. A od nich, v podstate, keď sa vyšetria stolica, alebo v podstate sa zisťuje ten tzv. Črevný mikrobiom, sa ukázalo, že momentálne sme stratili, niektorí tvrdia 40 a niektorí až 70%. Čiže od 40 do 70% kmeňov, čo sme mali pred pár rokmi, oni ich ešte majú. A to znamená, oni normálne tie veci zobrali, tie stolice, zamrazili a tie kmene, ktoré my už nemáme, hľadajú, ako by sme navrátili naspäť. A to sa chcem opýtať, ale tam len tá vsúka, že kolegovia, ktorí takto s nimi žili, tam stačilo, že 2 týždne boli s nimi, ale že kompletne sa im zmenil mikrobiom, už od druhého dňa sa začal meniť, ale, a to je tá smola, že ako náhle nasadli do lietadla, tak to začalo zase ísť naspäť. Bohužiaľ. No. Dobre, ja sa chytím toho, ako zistím, že sa mi začal meniť mikrobiom, je to tým tou peristaltikou, je to práve tým vyprázdňovaním? To som sa chcel tu opýtať. Nech sa páči, dobre. Že jak ste sa cítila, že keď ste, teda samozrejme logicky asi ste prešla na ich stravu, a čo ste pociťovala, čo to s vami porobilo? Áno. Ja sa v Južnej Amerike vždycky nasledujem, robím to, čo miestni ľudia. A čo mi oni povedia, to robím aj ja. Čo sa týka aj bezpečnosti, aj strávy. Perfect. Takže ja som sa strávovala presne ako oni a samozrejme neprejedali sme sa umelými vecami. Dokonca ani cukor nepoužívajú, pretože majú cukrovú trstinu, ktorú pomelú a v podstate sami si uvedomujú, že je to zdravé. No a samozrejme, že som sa cítila ľahšie a tak živšie. Energie. Spánok? Áno. Ovplyvnilo? No, úžasne, lebo v podstate aj v tej džungli nemáte svetlo, tie svetelné efekty. Čiže idete deň, noc, spánok, áno, a zaspávate skôr, aj niekedy o 8 idete spať. Lebo slnko zapadlo. Lebo to je kvôli tomu, že slnko zapadlo. Áno. A tie naše bunky sú na to navyknuté, na ten tzv. Diurnálny cíl. Dobre, ale obidvaja sa, všetci traja sa tu zhodneme, že my nemôžeme zo dňa na deň. Teraz celá Európa prejsť na placky s avokádom a s kakaovníkom za domom. Aj keď neviem, aká nás cesta čaká najbližších 10 rokov. Ale vrátim sa ešte k dedine ako takej, pretože predpokladám, že máte stále tú komunikáciu a chceme sa rozprávať trošku aj o tých šperkoch ako takých. Áno. Pretože vytvárate už vy ich s tým, že ich kreslíte, alebo ako ich vlastne tvoríte. Áno. Respektíve, či vám už prídu sem kusy toho, ako ste si to vy nachystali. Trošku nás ešte tak, do tohto vťahnite. V Amazonii nemajú internet, ani telefóny. Majú... Áno, tam je to dosť hlboko v džungli, tam trvá aj určitý čas sa tam dostať. A v podstate my od nich, oni sušia tieto orechy a potom, keď sú vysušené po 2-3 mesiacoch na slnku, tak ich naložíme do vriec a preveziem ich do Bogoty. A vlastne mám rodiny, dve rodiny, ktoré mi to zabezpečujú a vlastne ktoré tú komunikáciu s týmto kmeňom vlastne udržujú a veľmi sa o nich starajú. Ja chodím priamo až do Amazónie asi takú každú tretiu návštevu, pretože je to dosť naozaj náročné sa dostať vlastne až hlboko do džungle. A vtedy ale sa snažím aj my aj takmer, tak trošku sa venujeme tým lokálnym ľuďom, na čo používajú tie peniaze, čo im dávame za tie orechy. Aby sa to používalo na správne účely a aby za to posielali deti do škôl a aby vlastne to malo prospešný účel. No o tom, že to bude mať prospešný účel, sa môžeme v ďalšom podcaste porozprávať, že ako vzdelávanie pomáha našim deťom, aj tam budete skvelý hosť, ale vráťme sa k dnešnej téme. Hovoríme o zdravom oblečení, respektíve či má oblečenie vplyv na naše zdravie, ale ešte predtým, kým sa
pustíme do vašich lanových vecí, lebo obidva ja s pánom docentom ste sa... Ja som celý lanový dneska. Ja si lan šetrím na iné dny. To som ale aj sako, ale som vedel rôzne tu teplo, som si musel dať dole. Chcem pri šperkoch zostať ešte jednou vetou, pretože my sme sa nedávno v inej relácii rozprávali práve o tom, že šperky ako také môžu na nás veľmi negatívne vplývať, pretože majú v sebe negatívne... Ale aj pozitívne. Aj pozitívne. Na to je tu Monika. Ona nám povie teda, na čo si máme dávať pozor pri šperkoch a či to viem odčítať na svojom tele, že tento šperk je pre mňa nevhodný, robí so mnou niečo zlé alebo nie. Áno, aj na Slovensku máme inštitúciu, ktorá sa zaoberá testovaním aj bižutérií, aj textilných látok. Je to výskumný ústav textilnej chémie a pri týchto vzorkách a rozboroch sa zistilo, že mnohé kúsky obsahovali ťažké kovy a boli prekročené parametre, ktoré majú priamy vplyv na naše telo a aj pokožku. Tie ťažké kovy sa najmä používajú na ustalovače farieb. Vlastne farbivá sú najmenej zdravé. Tak. Áno, na to si treba najviac dávať pozor a samozrejme zisťovať pôvod ako taký toho výrobku, ktorý máme na tele. Dobre, idem teraz k pánovi docentovi, pretože chcem sa spýtať, keďže ideme k oblečeniu ako takému. Určite vieš o nejakých štúdiách a myslím, že boli aj dosť dostupné, že všetky oblečenia, ktoré príliš sťahujú naše telo, ako sú rôzne legíny alebo také tie elastické texasky a tak ďalej. U mužov sú to veľmi úzke slipy, ktoré vraj teda, ja hovorím vraj, preto je tu docent, aby nám povedal, do akej miery, teraz možno nemyslím na kožné ochorenie, alebo aj to môže mať veľký vplyv a kvasinky a neviem čo, ale zaujímavá naše črevo a naše trávenie. Jasné. Tam len ešte k tým šperkom, že naozaj to je švanda. Ja som kvôli tomu, že som vedel, že prídete, som sa tešil, si pozeral, že či existujú nejaké dôkazy o tom, čo naši predkovia, v podstate predkovia ani nie. Aj teraz to deje sa, že kúpite si taký šperk a v podstate vám povedia, že toto vám urobí zo zdravím, toto. A naozaj prebehli štúdie na jantár, na ametist a tak ďalej. Hovoríme o kameňoch. Že, a jasné, to, áno, naozaj to prekvapivo musím povedať, že naozaj sú. Nie sú to obrovské, nie sú to úplne také, akože z pohľadu vedy tie najvyššie dôkazy, ale sú. Čiže áno, áno, aj toto funguje. Ale teda náspäť tie obleky, alebo respektíve oblečenia. Stiahnuté oblečenia. Volá sa to, že syndrom tesných nohavíc. Niekde v 70. rokoch prvýkrát vlastne zistili vedci, pomerne jednoduchú vec, že ľudia naozaj už tedy, teraz ešte viacej, ale vtedy trpeli nadúvaním, čiže tafukovaním. A dámy z pochopiteľných dôvodov sa to snažili zakrývať tesným oblečením. A to tesné oblečenie urobilo pravý opak. Vôbec nepomohlo nadúvaniu, skôr ho zhoršilo, lebo to telo zrazu zistilo, že OK, mám nejakú vonkajšiu oporu, obranu a tým pádom tie brušné svaly ešte viac sa ochabli, oslabili a tým pádom zhoršilo sa nadúvanie. Takže áno, číslo jedna je, že naozaj tie tesné nohavice, ak má nadúva, nie sú vhodné. Naozaj dajme ich bokom. A B je to, čo aj ty si povedala, tie tesné nohavice a tak ďalej. U pánov, tam sú rôzne veci. Dnešnej dobe to prešlo až do toho štádia, že áno, je to aj kvôli tomu, že v podstate zahrievanie týchto oblastí nie je úplne optimálne, tak predávajú Američania spodné gate s ľadovými vrecuškami. Neviem si predstaviť, že by som tu štúdiu sedel, ale áno. Ale dá sa to vyhľadať na internete. No. Takže hovorím, neviem si predstaviť, že by som tu takto sedel. Ako, asi by som sa potil menej, ale každopádne. Proste, ale bol áno, by si tu to... s chladnou, nie hlavou. Nie hlavou, dobre, ale ešte ťa nepustím z tejto témy, pretože ja som sa kdesi dočítala a mám napríklad kamarátku Baletku, bývalú aj z Viedne, ktorá vždy, keď sme obedovávali, alebo jednoducho jedli a dojedli, tak si rozopla gombík a zostala ako keby tráviť s tým, že uvoľnila stiahnuté brúško. A idem ešte k tej podotázke, že vraj takéto prílišné stiahovanie kvázi svojho vlastného čreva, ktoré si zamotám, môže viesť k refluxu. Zhoršuje reflux. To je to, ak má niekto... To sa volá také, že inkompetencia kardie, latinsky povedané, slovensky povedané, záklopka mu nefunguje. Inými slovami, záklopka je oblasť medzi, kedy končí pažerak, začína žalúdok a v podstate tam sú dva mechanizmy. Jeden je bránica zvonku to zatvára a znútra pažerak má taký sval, ktorý to vie tiež zatvoriť. A niektorí ľudia toto majú otvorené, túto záklopku. A to, keď mám otvorené, to znamená, že šťavy mi môžu behať hore dolu a veľa ľudia to poznajú pod príznakom, že páli ho záha. Čiže to je ono. A naozaj je pravdou, že keď sa zvýši vnútrobrušný tlak aj takýmto spôsobom, tak je to zhoršené. A to jedlo samé, treba si uvedomiť, rozšíri vak. To znamená, rozšíri ten žalúdok. Čiže čo znamená? Že rozšíri
rozšíri aj to okno, to, tú záklopku. Čiže je väčšia záklopka, väčší priestor na pôsobenie šťav. Mm-hmm. Takže je cesta pre zdravé trávenie. Ak teda sa cítim nekomfortne, že mám príliš stiahnutý opasok, alebo proste úzke šaty nemôžem zrejme rozopnúť vzadu, lebo by som... Tak môžeme len. Áno, ale je to vhodné, keď proste povolíme ten gombík. Určite áno. A tam ešte taká súka, akože naozaj skúsme sa vrátiť tomu, jak naši predkovia dýchali, lebo dýchali nosom a do bránice. A to dýchanie do bránice zvonku zatvára túto záklopku prirodzeným mechanizmom číslo 1 a číslo 2. Dýchanie do bránice stimuluje taký nerv, ktorý sa volá vagus, blúdivý nerv, a on prepája hlavu s črevom. To znamená, jeho stimuláciou zase si navodím to, čo potrebujeme, lebo my nepotrebujeme byť v útočnom takom tom napätom stave, ale v kľudovom tom tráviacom stave. A toto dosiahneme aj takýmto jednoduchým dýchaním. Mm-hmm. Povedal si blúdivý vagus, to znamená, on chodí si tak po tele? Ne, on je hrubý jak tento malíček a je naozaj, že hlavná diaľnica prepájajúca hlavu s črevom. Výborne. Dobre, takže nie je blúdivý, je jasne zasadený a komunikuje. Myslím si, že to, čo si spomenul, že vrátiť sa k tomu dýchaniu, že naozaj sa zle učíme, že všetci namáhame tie plúca miesto teda bránice. Aj to bude možno jedna zo zaujímavých tém, keď hovoríš, že vlastne nemôžem ja tým, že tú bránicu tak nepoužívam tak, ako správne mám, si práve pôsobiť aj žalúdočné problémy? Jasné, jasné. Ja napríklad s mojimi pacientami prechádzam, ak to nevedia, oni sa naučiť, ja mám kvôli tomu spolupracujúcich fyzioterapeutov, pozdravujem Čabu, a naozaj naučia klientov dýchať bránicou, dýchať tak, aby nám to pomohlo. A to by sme sa mali na základných školách asi učiť. Určite áno, za mňa 10 z 10. Ja som za a pridávam ešte zo pár vybraných slov. Dobre, to je vedieť vybrané slova a na druhej strane dýchať. Dobre, poďme ale k móde a poďme k ľanu. Vy ste okrem iného, že ste nás očarili, ja predpokladám, že naozaj vás veľmi veľa ľudí aj podporuje v tom, že ste inšpiratívna žena, pretože si myslím, že myslieť aj takýmto spôsobom na nás, na planetu a popri tom ešte robiť krásne veci. Ja sama som vašim fanúšikom a rada nosím vaše šperky. Sa chcem dostať k tomu ľanu. Hovoríme o produkte alebo o látke, ktorá tu už bola pred x rokmi, staročiami si dovolím povedať. Skúste nám povedať, kam sa ľan posunul a čo v ňom vy vidíte, aký benefit pre naše trávenie a pre náš životný štýl. Áno, tak je zaujímavé, že ľan je jedna z prvých rastliniek, o ktoré sa človek začal cielene starať a pestovať ju. Proste zistili sme ako ľudia, že má duté vlákno, z ktorého sa dá vyrábať textília. A čo je aj vlastne veľmi prínosné z tejto rastlinky, sa dá úplne všetko spotrebovať. Ľanové semiačka na strávu, na trávenie a na rôzne látky. A súčasne spracovávame aj to samostatné steblo. No a v podstate vznikajú tieto zdravé látky. V súčasnosti, keď kupujeme ľanové látky alebo ľanové oblečenie, je veľmi dôležité, aby sme sa pýtali jednak, odkiaľ pochádza tá látka, či je z Európy a podľa určitých štandardov vytvorená a súčasne, aké má zloženie, či je to 100% ľan, pretože nie je ľan ako ľan. Toto prosím pekne to povedzte ľuďom, áno. Toto je veľmi dôležité. Naozaj, áno. Na čo sa mám teda pýtať? Tak, dobrý deň, je toto 100% ľan? Áno, pretože najhoršie textílie sú zmesy. Pretože nielen teda o tom, ešte budeme hovoriť o prínosoch na naše telo, na kožné, vlastne rôzne ochorenia, ktoré môžu existovať. Ktoré môžu existovať, ale aj súčasne, keď sú zmesové látky a potom v procese recyklácie sa nedajú oddeliť tieto zmesy, aj keď máte, ja neviem, 80% ľan a 20% elastan, tak tie umelé vlákna robia takú galibu v tom procese recyklácie, že to všetko buď končí na spalovniach, skladkách a podobne. A zase je to zaťažovanie našej planety, na ktoré len my žijeme. Áno, Monika, to znamená ešte raz, odpovedzte mi na otázku. Dobrý deň, sú tieto šaty zo 100% ľanu? Akú odpoveď mám čakať od predavača obchodníka, alebo čo mám hľadať na Vinete? Áno, je to 100% ľan a máme ho aj certifikovaný. Tá certifikácia je veľmi dôležitá. Najrozšírenejší certifikát, ktorý už veľa ľudí pozná, je OECOTEX 100 štandard. 100? 100. S100. To ostatné zabudneme, ale slovečku. Ale dôležité je to OECO. OECO. Okay. To vzniklo vlastne v Švajčiarsku a vlastne aj na Slovensku existuje certifikačný orgán, ktorý testuje látky, kde si môžete dať otázky
otestovať látku, alebo aj hotový výrobok a vtedy testujú úplne každý gombík, každú zložku, pretože tá môže byť v kontakte. Pardon, prepáčte, že skáčem, to je ako občan, môžem poslať, že tak túto košelu... Ak zaplatíte, košelu... Áno, áno. A kde tu je? V Žiline, nachádzajú sa v Žiline. Platí sa 100. Všetko 100. Áno, akože to testovanie trvá niekoľko týždňov, mm-hmm. pretože, čo je veľmi také zaujímavé, oni sledujú jednak farbivá, jednak napríklad aj pesticídy, ktoré boli použité pri pestovaní toho ľanu. A to všetko obsahuje a nemôžu byť prekročené určité faktory. Určite... Čiže toto všetko sa dá stanoviť? Áno. Fantazia. Sú určité hranice k normy, ktoré sú zdraviu ešte únosné a potom, ktoré sú škodlivé. Fantazia. A toto oni vedia otestovať. Dobre, Monika, takže nedostala som úplne jasnú otázku, že čo mi odpoveď na otázku, že čo mi má predávač povedať, ale dostali sme jasnú informáciu, že Eko 100. Áno. Tak, dobre. A teraz idem k tomu. Je, ak je niekde testovaný ľan, látka, je drahšie ten materiál, alebo nie? Áno. Narážam na to, že predpokladám, že na tých rôznych trhoviskách a v mnohých obchodoch je to výborný materiál na leto, skvele sa nosí, chceme ho, ale nejak nepatráme potom, že či je zdravý, ekologický a podobne. Je to možno vidieť v tej cene? Áno, určite, pretože tie kvalitné ľanové textílie pochádzajú od európskych prémiových malovýrobcov a sú to všetko firmy, ktoré majú aj storočnú tradíciu a určite sú, vlastne dodržujú určité technologické postupy a ako niektoré azijské spoločnosti alebo azijské firmy, ktoré sú dovezené a naozaj, aj keď je napísaných 100% ľanu, tak niekedy tam nemusí byť 100%, pretože vy si to sami častokrát nebudete testovať. Dobre, asi narážame najviac na farby, lebo ste povedali, že farbiť a farbenie je jedno z takých, by som povedala, najťažiskovejších v rámci toho ľanu. To znamená, že ak idem trošku k tomu, že môžem ja tú látku rozpoznať, že či je teda, mám dotykom, viete, áno. že neviem si predstaviť, mám vedľa seba cyklamenovú jednu a cyklamenovú druhú a teraz chytím a môžem ja zistiť, ktorý je... Áno, napomáha k tomu aj mekčenie. Vlastne tej textílie už tieto moderné spoločnosti mekčia už vo výrobe. Oni ho už aj predperú, ten ľan. To znamená, prepáčte, mekčenie, keď chytím ľan, ktorý nebude tvrdý a až taký trošku drsný, ale zase mám pocit, že mi bude lepšie držať, lebo bude pevnejší, tak to je horší ľan ako ten, ktorý chytím a je mekší. Neviem povedať, či je horší alebo lepší. K tomu sa chcem dostať, Monika, nájdete odpoveď. Ťažká otázka. V podstate, ako aj náš slovenský ľan, alebo ak ešte teda fungujú niektorí výrobcovia, tak my máme taký tvrdší a pevnejší, ako aj napríklad na plachty sa používal, ale častokrát niekedy môže aj pichať a nie každý to má rád. A preto vlastne my používame tento zmek čúci vlastne túto technológiu, kedy už je taký príjemný a vzdušný. Ale ja som sa chcela vrátiť ešte... Zabudla som... Nevadí, čiže čo si mám ochytať, aby som vedel, či mám práve a dobre lanové oblečenie? Myslím si, že my laici to neviem, či nevieme? To až tak... Treba sa pýtať na tie certifikáty. Rozumiem. A vlastnou skúsenosťou to podľa mňa zistíte, ako sa v tom cítite. Rozumiem. A ľan je jedna z najpevnejších textílií. Čím sa viac perie alebo nosí, tým je mekšia a príjemnejšia. To je jediná textília, ktorá sa vlastne časom zlepšuje kvalitu. Ja sa vrátim trošku k tým našim starým mamám, ktoré mali naozaj krásne ľanové obrusy, ľanové obliečky a tak ďalej. A ten ľan bol vysoko kvalitný. Vyrábali ho teda nielen z láskou, ale samozrejme inými technológiami, ako ste naznačili, že ten tretí svet, respektíve ten azijský svet, vyrába ľan ako taký. Poďme ešte k tomu, čo ste chceli rozoberať. A to je možno, čo nám môže spraviť v rámci kože. Áno. Také tie reakcie, lebo aj pán docent oceňuje svoju košelu, vyzeráš báječne a máš ju máš ju rád, robí ti dobre a to znamená, že ti nikdy nevytvorila výrážky, alergie a tak ďalej. Môže toto ľan spraviť? Áno, ľan ma, nemal by. Kvalitný 100% ľan je hypoalergenné, je to hypoalergenné vlákno, takže aj alergici a vlastne problematickí ľudia, ktorí majú problémy s kožou, tak sa nemusia báť a v podstate častokrát aj sa liečia ekzémy touto ľanovou látkou. Tam aj sú, naozaj sú, na toto sú štúdie, že... Čakali sme
na to. Niekto atopický exém a dá si lanové oblečenie, tak má o mnoho menšie percento nielen zhoršenia, ale naopak aj pocitov toho svrbenia, čo naozaj býva veľmi časté a nepríjemné. Tak tie prejavy sa normálne znižujú, ale že významne v porovnaní s tými, čo nosia nielanové veci. Ano. Čiže áno, jednoznačne na to sú už dôkazy. Áno, a ďalšia vec je, že najmä v lete ľan má takú vlastnosť termoregulácie, že v lete chladí a v zime drží teplo. A toto je najmä vďaka tomu, že je dobrý izolant. On aj v lete, si všimneme, arabské krajiny nosia dlhé šaty. Pretože tá dlhá látka vás izoluje ako keby troška od toho okolia. A to ľanové vlákno je duté vlákno, má v sebe ako keby vzduch, si to predstavujem. A vlastne vďaka tomu vzduchu, najmä keď sa vrství, vám čím viac vrství, tým viac vás izoluje, čiže to izoluje od okolia. Tak preto sa najmä v lete odporúčajú dlhé textília, dlhé šaty a dlhé vlákna. A potom ďalšia veľmi výborná vlastnosť je absorpčná schopnosť. Ľudia, ktorí sa potia, ten ľan absorbuje tento pot, ale tým, že je antibakteriálny, nezapácha. Treba ho dobre vetrať. Aj neodporúča sa po každom oblečení prať ten ľanový kúsok. Ale tak raz za rok. Áno, aj dva krát. Tak dva, tri krát, ale záleží ako dlho. K tomu praniu sa chcem dostať. Počkajte, k tomu praniu to nenechám vás len tak, pretože my sa dozvieme veľmi zaujímavú informáciu o ľanu, ktorou mi Monika už raz prezradila a budem sa tešiť, ak ju poviete aj dnes u nás v našom podcaste. Nie je prať ako prať a ľan už vôbec nie. Dáme to do pračky, dáme nejakú aviváž, dáme prášok a Monika už kýve hlavou, že nie. Tak prosím vás, ako prať ľan, keď už sme sa dvakrát do roka rozhodli, že si ho vyperieme. Ľan sa perie na 30-tke, ale na jemné pranie alebo ručné pranie a ideálne je znížiť otáčky pri odstredení. Pretože aby ten ľan vyšiel taký mokrejší ešte z tej práčky. A trošku, tak pokojne môže byť aj mokrý, že kvapky vody. Že áno, áno, keď ešte aj kvapka trošku z neho. Alebo aj keď ho ručne perieme, tak je dobre ešte taký nevyžmýkať ho úplne a tak ho zavesiť na ramienko, pretože tak, ako ho vysušíme, taký tvar vlastne sa tak troška natiahne tá látka a nebude sa potom toľko krčiť. Nebudeme mať pocit, že je dokrčená. A čo sa týka aviváže, áno, že nepoužíva sa, najľan sa nemôže používať aviváž. Zvyknite si, ak môžete, používať ocot. Normálny ocot, ktorý používame aj v kuchyni. Jablčný? Vy používate jablčný, taký ten klasický. Jasne, veľmi ten silný, lebo to je dosť silný ocot. A koľko z toho? Dá sa... Tak aj deci, dá sa do deci? Nádobky, áno, trošku ulejeme do tej nádobky, kde sa dáva aviváž. Toľko, koľko dávate aviváže? Dobre, ale dám aviváž aj ocot. Nie, aviváž sa vôbec nedá. Na zavodíme na aviváž. A nebude mi to smrdieť? Nie, pretože ono v podstate tam, ono, ten ocot sa aj zriedí s vodou, ako si to tá práčka ťahá a vlastne stále je tam aj voda. A ten ocot zmekčí vodu a je prospešný aj práčke, aj tej textílii. A z vlastnej skúsenosti vidím, že tie ľanové šaty sú potom mekšie a menej sa krčia. Dobre, ale ideme ku octu a ku farbám. Veľmi dobre viete, že ak mám niekde nejaký vážny fľak, tak ocot je jeden zo zdrojov, ktorý ma fľaku zbaví. Nezbaví mi ja farieb pri praní ľanových šiat, ktoré sú tam cyklamenová, máte krásne, ste zladená a vyperiem to v octe, nestratím tú farbu? Nie, tak určite nedávame až také veľké množstvo, že 100% vlastne 100% likvid, takže ono sa to riedí a tým pádom ten ocot je v takom pomere, že on len zmekčí tú textíliu. Tak. A čo sa týka tých farbí, tak to zase to je súčasťou toho certifikátu. Tie farbíva by mali udržať určitý čas. A aj keď sú prírodné na prírodných zložkách, tak tá spoločnosť, ktorá vydáva certifikát, testuje. Oni majú také lampy, ktorými lúčom veľmi dlho svietia na určitý bod, asi 10 dní alebo 2 týždne. A oni vedia vlastne, akú schopnosť má držať farbivo tá ktorá látka a v podstate to je súčasťou tej certifikácie. Takže ja mám šaty ľanové, ktoré mám 5 rokov a dokola, a tie jedny z prvých, ktoré stále som prala dokola,
hovorila. Trošičku, musím povedať, že trošičku tá blečia farba je, ale je to neporovnateľné. Ako v podstate je to, je to maličký rozdiel od, s novou látkou, ktorú mám v tom istom odtieni. Uh-huh. Poďme sa vrátiť ešte trošku k tomu stravovaniu. Prepačte, lebo už sme, už viem, ako sa postarať o svoje ľanové šaty aj všetko. Veľmi si vážim všetky vaše informácie, lebo myslím, že sme sa zase, čo to nielenže dozvedeli, ale veríme, že sme sa aj navzájom tak inšpirovali, že môžeme spraviť aj pre planetu niečo, aj pre svoje zdravie. Vy ste spomínali v úvode, ako ste jedli v kmeni. Ja som skončila iba pri vašich plackách, to boli raňajky. Ale chcem sa trošku vrátiť k tomu, ako to možno ešte stále v kmeni funguje. Obed, večera, spomínali ste ryby, ale zároveň ma bude zaujímať, ako sa stravujete u nás na Slovensku, v Európe. Ak dovolíte, lebo tu máte zadarmo ambulantné vyšetrenie, či robíte dobre alebo zle. Ešte k tomu kmeňu, čo je zaujímavé, možno posluchačov bude zaujímať, že jedia piranie. Piranie, ktoré z toho je veľmi dobrá polievka. Oni sú v podstate biele ryby a keď sú dosť veľké, tak sú veľmi dobré biele meso. Takže to sme veľmi jedávali. Ale, a s rýžou. Ale nekúpali ste sa v jazierku s piraniami? Viete čo? Tak sa chytali. Nie. To ma zaujíma, že to, že sa chytajú, je mi jasné. Akože ako, domorodci vedia, kde sa môže kúpať. Tam, kde sú ružové delfíny, v podstate. Aha. Oni vedia, určité oblasti sú, kde, a oni majú znaky určité. Ak sú tam delfíny, vedia, že tam nebudú tie pirania. Alebo v podstate majú určité znaky. A keď chodíme na tých ich loďkách, lebo v podstate tam sa prepravujete loďkami. Áno, to je normálne, akože 39, tak ideme loďka. V podstate v období dážďov tam napadne 20 metrov zrážok. Takže tam sa úplne zmení relief. A tam aj celá vegetácia, nie? Tým pádom to je jasné. A úplne aj relief. Oni musíte mať domáceho sprievodcu indiana, ktorý vás vezme do tej džungle, pretože ten povrch sa úplne zmení. Tam. A nemusíte trafiť. Zmení to potom aj to, čo jedia? To znamená, že prispôsobia sa, keď je proste iná vegetácia? Áno, oni majú určité tiež obdobia. Oni samozrejme v Amazonii majú úrodu trikrát ročne, pretože tam je stále, ako keby my máme v skleníku vypastované jahody alebo nejaké ovocie. Takže oni tam, aj tento orech, tagua dáva úrodu, tento strom, palma dáva úrodu trikrát ročne a dá nám dokopy až 20 kg orechov vďaka tej sezonnosti, že majú častejšie. Takže áno, stravujú sa a najmä teda tými rybami, pretože v tej Amazonke je veľa rýb a ja sa tiež snažím. Ja som vždycky mala rada zdravú stravu, mňa to vždycky priťahovalo. Snažím sa veľa ovocia, zeleniny, ovocie najmä ráno, aj takéto sladkosti, alebo niečo, čo je sladšie, tak ráno. A potom veľmi veľa čerstvej zeleniny a aspoň raz, dvakrát v týždni ryby. A v podstate ja veľa športujem, takže ja mám, ja si myslím, že človek, ktorý v ránom detstve športoval a venoval sa nejakej pohybovej aktivite, to telo si to same žiada. A už potom vás pýta si to. Hej. Takže vlastne to je jedna výhoda. A netreba zabudnúť presne na to, lebo ľudia to potlačajú zbytočne, lebo kopec ľudí si povie, že OK, ja už mám odšportované. No nemám odšportované. Aj športovci nám tu povedali, že nevedia prestať a vrátiť sa. Dobre, čo sa tam pije? Je tam čistá voda, alebo je tam dá sa normálne, alebo si filtrujú vodu, lebo ja keď vidím z Amazónie a vôbec odtiaľ nejaké zábery, tak ja mám pocit, že samozrejme kopa moskytov a chrobákov a podobných vecí tam asi nie, ano, nie je to úplne príjemné. Áno, tie komáre sú dosť problém tých, a hlavne idú na nás ako cudzincov, pretože už tí miestni ľudia sú už trošku adaptovaní a oni majú asi to by som brala veľmi iné osobne, oni majú iné odory, ako sa to. Ale my na nás idú veľmi. Ako ja to vzdám po prvom dni a už som celá doštípaná. Proste už celé telo mám pokryté štípancami. Vy asi nie ste ten fanúšik, to je úplne prirodzená vec, že aj vám to všade odporúčajú, že si zoberiete repelent alebo niečo proti. Nechcete to v tej prírode asi používať, ale napríklad, keď som bola v Austrálii, tak oni predávali špeciálne, alebo na takých tých ostrovoch, vytvorené z prírodných výťažkov spreje, ktoré boli proti komárom. Majú niečo takéto aj on? Áno, ja sa úplne následujem, ako som povedala, aj v ohľade bezpečnosti, aj v stráve a týchto veciach sa nechám inšpirovať lokálnymi ľuďmi a oni mi vždy povedia, čo mám robiť, čo mám jesť. Určite majú rôzne aj nápoje, sme pili, ktoré vlastne ani niekedy neviem, že čo presne do toho, lebo oni majú kopec ovocia, ktoré, to je milión druhov. Absolútne neviem. A inak, čo je zaujímavé, z toho ovocia ja používam aj tie farbíva na tie svoje orechy. Porada.
na tie šperky, jasné, pretože ako my máme cviklu, oni majú neskutočné množstvo takých silných, farebných ovocí a zelené, žlté, oranžové, ktoré vlastne ja často fotím, častokrát si to fotím a to sa dá do hrnca s vodou a do toho ponorím orechy a oni nasiaknú to farbivo. Môžem ja počas, možno, že keď idem na také lenže dovolenka do tej Južnej Ameriky, môžem ísť do takýchto do takéhoto hazardu, ako to Monika hovorí. To nie je úplne hazard. Počkaj, ochutnávať všetko to, čo mi tam domáci ponúkajú. Jasné. Túto, v tomto prípade by som do toho išiel o mnoho viacej ako na, nazvime to, že street food v Ázii. Street food v Ázii je rizikovejší z pohľadu chytenia všetkých možných a nemožných chorób, pretože tam tí páni a dámy, čo to pripravujú, predsa len tie hygienické štandardy zrovna nemajú úplne tie najoptimálnejšie, ak by mal mať ten šéfkoch. Vieš, to túto, v tomto prípade to komunitné žitie a to fungovanie, ktoré tam je, je úplne fantastické a to je to, čo som hovoril, že naozaj na to sú strašne pekné dôkazy z pohľadu toho, že stačí jeden, dva dní tam spolu s nimi žiť, stolovať a naozaj to naše zdravie začína byť pevnejšie, silnejšie, lepšie. Len to je tá smola, že nevieme si to úplne udržať, lebo tá rozmanitosť, čo vy ste povedali, to je to, čo robí ten kľúč, lebo to sú typy vláknin rastlín, ktoré v podstate podporia ďalšie a ďalšie a ďalšie mikroby, ktoré tam niekde v podstate len skryté jeden, dva, druhý ostali a takto prídu ďalšie a ďalšie. Čiže hrozne to pomáha. Ja som sa v úvode pýtala, som tak podsunula slovičko banánovník, lebo mi chcela som sa opýtať na servírovanie, keď ste hovorili o tej placke, pretože oni využívajú tie banánové listy, ale využívajú aj štandardne banány, určite ich tam viacero druhov, lebo to je možno pre našich divákov aj poslucháčov taký najmarkantnejší alebo najčitateľnejšie ovocie, ktoré si vieme predstaviť. A potom neviem, či akože passion fruit, áno, inak passion, neviem, či viete, ako sa volá po slovensky. Ne, jak? To je mučenka. To fakt? Ja by som chcela stretnúť tých ľudí, ktorí to robia. Nedávaj si účenku, oni hrozne ľúbia passion fruit. Ďakujeme veľmi pekne akadémii za takéto preklady. Ale to si ešte takisto viem, ale možno, že viete o nejakom ovoci, ktoré... Kokos, vidíte? Kokos napríklad aj rýžu varia v kokosovej vode. A ona je potom taká nasládla. Aj tú rýbu častokrát pečú v takej... Prepačte, povedali ste rýžu a predsa len Južná Amerika sa spája s kukuricou a zemiakmi. Je to tam aj v kmeňoch? Pestujú si takéto niečo, či nie? Zemiaky nie, skôr rýžu, ale namiesto zemiakov oni používajú batáty. Najmä bataty, ale aj banány, ktoré sú v podstate naslano, ako keby ich... To nepoznáme. Poprosíme vás na budúce dodať. No, ale však aspoň povedzte, že tie ich banány, ale že úplne ináč vyzerajú. Ale jasné, áno. To je fantastické. Aj chutia, no to mi jasné. Aj veľkosti a dokonca aj farby. Všetko, áno. A záleží inak aj v ktorej oblasti, pretože ja už vlastne tento môj projekt som rozšírila nielen na džunglu v Amazónii, ale aj v pacifickej časti, čo je na pobreží Pacifiku. A tam zase majú úplne ešte ďalšie plodiny. A tam vlastne, tam už majú banánovníky a vlastne tieto kokosové orechy a podobné. Záleží v ktorej oblasti. No, tam na pobreží Pacifiku, čo vás inšpirovalo? Tak, prečo? Čo vás tam zaviedlo? Čo tam je? Práve tento orech, pretože tam je oblasť, ktorá má najviac zrážok na svete, vraj, do roka, z 365 dní. Ja žijem v Londýne, lebo tam každý krát, čo som v Londýne, furt pošal. Tam je z 365 dní až 366 dní zrážok. Každý deň prší proste a tam rastú veľké orechy. Tieto orechy, vlastne táto palma má... Tento orech, ale vo väčšom? Tak myslíte, že veľké orechy? Väčšie sú. Väčšie sú, vlastne oni záleží od ktorej zóny, tá palma má tiež viacero druhov a vlastne v ktorej zóne a v akom podnebi a v akom počasí rastie, tak také sú veľké tie orechy a majú trošku iné ešte zloženie. Sa opýtam, Monika, padajú samé alebo musia ísť s mačetami a zhadzujú ich, ako funguje? Padajú aj samé, áno, padajú aj samé, inak je to taká hlava orechov. Ak chceš mať tvrdý spávok, môžeš spať pod tým. Je to také, taký cluster, je to taká hlava orechov, ako veľká ako naša hlava. A tam ich je viacero? Tam ich je veľa, áno. A to keď spadne, to má aj také 4-5 kg. Tak naozaj tvrdý spánok. Dobre, vráťme sa k tomu. Povedala, ja som mala na záver pripravené, lebo pozerám čas. Výzvy
Myslím, mm-hmm. že naozaj sme sa dnes dozvedeli veľa. Vy ste inšpiratívna žena, to znamená, poďte nás prekvapiť, alebo poďte nám prezradiť, ak to nie je tajomstvo, mm-hmm. čo je pred vami teraz takou výzvou, mm-hmm. okrem teda Pacifiku, ktorý ste možno spomenuli, mm-hmm. že chcete ďalšiu dedinu postaviť možno na nohy mm-hmm. a chcete ju presne mm-hmm. takým istým spôsobom, ako tú mm-hmm. predchádzajúcu. Stále sa bavíme mm-hmm. o Kolumbii? Áno, tak ja sa stále venujem. Ja som v podstate osudovo naviazaná na tú Kolumbiu. Raz alebo dvakrát do roka tam cestujem a snažím sa v podstate rozširovať tento projekt ďalej. Nie som na to sama, už sa to nedá robiť, hlavne na diaľku z Európy sám, ale v podstate zapájame do toho projektu viac a viac ľudí a takisto vlastne korigujeme aj tie financie, ktoré sa tam dostávajú. Aha, rozumiem. Mhm. A čo sa týka Slovenska, tak ja sa venujem tejto ľanovej móde, ktorá je, myslím, prospešná a chcela by som ten biznis robiť trošku tak eticky, ekologicky a trošku rozdávať ľuďom dobrý pocit aj z nosenia tých mojich vecí, ale aj z toho zdravého hľadiska. Mm-hmm. Môžeme sa asi zhodnúť s pánom docentom, že mm-hmm. ani sme netušili, koľko sa dá rozprávať o ľanových šatách a o zdravých šperkoch, ktoré majú taký úžasný vplyv na nás, pretože keď sa pozriete na Moniku, je vám jasné, že ide z vás zdravá energia a veľmi pekne vám ďakujeme, že ste prišli. No, moja posledná otázka sa bude týkať vašej letnej dovolenky, mm-hmm. že keby ste náhodou Senec, tak tam Piráne nie sú. Ale máte možno by nejakú takú ambíciu, že ja chcem ísť radšej na Island, lebo Južná Amerika mi už nevonia. Máte nejakú takú možno destináciu? Ja mám v lete chceli sezónu. Ja chodím na dovolenky až práve až inokedy, pretože v lete sa musím venovať tu na, ale práve tento víkend idem do Milana na textilný veľtrh a odtiaľ na Sardiniu na 3 dni. Takže to mám takú krátučku dovolenku a potom takú väčšiu si doprajem až v septembri. Dobre, veľmi pekne vám ďakujeme. Ďakujeme. Zaujímavé veci. Ďakujeme. To bola Monika Babčanová našim hosťom a my vám dnes ďakujeme s pánom docentom a želáme vám zdravé trávenie. Ďakujem.